Spišskej, no oni si robili... No ja ti vždycky tam vedím. Vždycky tam vedím. Nestavím tam. Keď budú chádzať tí súťažiaci? Keď im dovolíme, tak tade. Čiže toto je ten VIP vchod? Áno, pre takých ako si ty a podobný. Ale nechcel by som, ono to, keď chceš podnúť aj jedin, tak to je.